Ahojte, krásny deň. Dnes som si pre vás pripravila tému vzťahov, tým, že sme vzťahové tvory, vzťahmi sa zaoberáme, či už partnerskými vzťahmi alebo akýmikoľvek vzťahmi sa zaoberáme v podstate všetci neustále a inšpirovala ma k tomu jedna moja úžasná kamarátka, ktorá, mali sme jednu z našich debát posledných pár dní a rozprávala mi kúsok príbehu a dovolila mi ho s vami zdieľať, čo ma veľmi, veľmi teší, lebo je veľmi krásny niekde tak vnútorne. A trávila čas so svojím partnerom a možno si mnohí všimli, teda viem, že ste si mnohí všimli, že posledných pár týždňov, mesiacov bolo tak trošku náročnejších, veľa sa v nás deje, veľa v nás buble všetkého možného, čo bolo pozatláčané a veľa vecí sa vyplavuje, čistí, proste si prechádzame procesmi. A ona ako trávila čas so svojím partnerom, tak mala takú chvíľku, keď nejaký ten taký pocit sa začal v nej vyplavovať, niečo sa začalo dostávať na povrch. A začali jej tie slzy a normálne bežne by to nejak ukočírovala, možno zatlačila, vravela, že bežne, hej, sa potom ide vyplakať do lesa alebo niekde. Ale tým, že už to bolo tak intenzívne, že nedokázala s tým nič spraviť, tak vlastne nechala tie pocity plynúť, nechala tie slzy plynúť. A to, čo na tom bolo to krásne, bolo to, že ten jej partner tam iba s ňou bol. Spýtal sa jej, čo sa deje, povedala, že vlastne úplne presne ani nevie. A len tam s ňou bol, len ju objal, držal, nechal ju precítiť, vyplakať. A čo bolo krásne, bolo to, že keď sme o tom vlastne potom rozprávali, tak mi vravela, že normálne bežne by asi nevedel úplne ani, že čo má robiť, ani ona by si asi nedovolila to, čo si dovolila. A potom, že by to bolo také zvláštne, celé čudné, on by asi aj odišiel a bolo by to také, že aj napätie, aj neviem čo. A takto to máme bežne, takto to máme v podstate všetci. Ale tým, že ona vlastne dokázala všetky tie nejaké naučené vzorce alebo programy, ako by sme mali byť, my ženy sme príliš emočné, nemali by sme plakať, lebo všetko furt riešime, furt plačeme, muži neplačú, hej, tá slavná veta, nemajú mať veľmi emócie, majú byť silní, mocní, statoční. a, a potom vlastne tým, že potláčame tieto veci, tak vlastne sa dostávame do tých takých začarovaných kruhov, že vlastne ja ani sama neviem, ako mám vyjadriť svoj pocit, lebo ho neustále zatláčam. Očakávam, že ten môj partner tam pre mňa bude a pochopí to, príjme to a zaakceptuje ma takú, aká som, aj keď ja to ešte úplne že neakceptujem. A potom sú tie obviňovania. Hej, stále niekto môže za to, ako sa ja cítim, stále niekto ma nevníma, stále niekto ma nepočúva. A vlastne pokračujeme v tých tisícročných vzorcoch muži, ženy, hej, to, že si nerozumieme, že vlastne muži obvinujú ženy, ženy obvinujú mužov a sme vlastne v tom začarovanom kruhu. A tento príbeh vlastne krásne ukazuje, že keď je to jedno, či je to muž alebo žena, keď si jeden z toho páru dovolí byť autentický a reálny a skutočný sám pred sebou, tak ten druhý človek na to v podstate zareaguje úplne rovnako. Tým, že ja nepotláčam, ako keby dávam povolenie aj tomu druhému človeku, že nemusí nič potláčať, že môže byť skutočný, že možno aj keď úplne sa nezachová presne tak, ako by som chcela a potrebovala, ale možno aspoň povie, že ale ja teraz úplne neviem, že čo môžem pre teba spraviť. A v tom je tá krása, v tom je tá naša ľudskosť, že môžeme vyjadriť veci tak, ako ich v tom danom okamihu cítime. A to, čo je na tom najdôležitejšie, je vlastne sa spýtať samých seba. Keď mi rozprávala tá moja kamarátka ten príbeh, som sa takisto ja pýtala samej seba, že wow, že ako vlastne ja chcem fungovať, ako vlastne ja chcem žiť svoje vzťahy. Aký vzťah chcem mať ja sama so sebou. Lebo možno je naozaj ten čas ako keby prestať len tak slepo niečo nasledovať, lebo takto to bolo a takto to má byť a máme ďalej pokračovať v tých hádkach a proste obviňovaniach, namiesto toho, aby sme sa vybrali tou trošku náročnejšou cestou, tou cestou do seba, dovnútra, aby sme sa spoznali, aby sme sa stretli, ako ja rada hovorím, a aby sme mohli premeniť svoj život na taký, aký ho chceme, aby sme mohli žiť vedomý život sami so sebou, ale takisto, aby sme mohli žiť vedomé a naplnené vzťahy. A to neznamená, že tie vzťahy budú stále krásne a rúžové a budeme stále šťastní. Určite nie, určite nie. Ale budeme reálni, budeme ľudskí a
a ten svet, náš svet sa premení a ten svet okolo nás sa premení. A možno naozaj môžeme žiť úplne iný svet. Možno naozaj môžeme mať úplne iné dni. Len si to niekde sami v sebe musíme dovoliť a začať vnímať, kedy ideme na tie naučené vzorce, programy, o ktorých často ani nevieme, lebo sú tak podvedomé, tak normálne, bežné, sú tak zakorenené v našom tele, v našej prúdi a v našej krvi, sú proste v našej hlave, v našej mysli, sú tak hlboko, hlboko zakorenené, že ich vnímame, že takto je to v poriadku, takto to má byť. Ale čo keď nie? Čo keď všetky tie vzorce a programy a všetko to, čo sme boli naučení a všetko to, čo sme odpozorovali od našich rodičov, od našich prarodičov, od tých ďalších generácií, kto vlastne sme, keď všetko toto odíde preč? Keď všetko toto pustíme? Aký život chcem ja naozaj žiť? Nie to, čo mi niekto povedal, alebo čo do mňa niekto očakáva. Čo ja chcem naozaj autenticky, reálne cítiť, prežívať, žiť. A veľmi, veľmi by ma potešilo, ak by ste zazdieľali vaše skúsenosti, ako to máte vy. A takisto, ak by ste sa chceli na túto cestu vybrať, cestu do vášho vnútorného sveta, a pozisťovať, ako to tam máte, aké máte tie naučené vzorce, aké máte programy a, a odvážili sa žiť ten vedomý život, tak budem veľmi rada, ak sa ozvete a ak vás budem môcť na tejto ceste sprevádzať, lebo je to cesta nádherná. Je to cesta plná prekvapení. Je to krásne pozorovať ľudí, ktorí sa menia, ktorí sa spoznávajú a ktorí sú úplne prekvapení sami zo seba po nejakých sedeniach, po nejakom tom procese, ktorým spolu prejdeme. Tak ak sa chcete lepšie spoznať a ak chcete žiť naplnený život, tak sa určite ozvite. Budem veľmi, veľmi, veľmi rada. Ďakujem vám za pozornosť a želám vám ešte krásny deň.